Oh yes. Vypnúť internet. Yes. Ban YouTube, internet. Easy. Iba level easy. Iba Huh? Ui. Yes. Iba easy. Numbers level easy. Hello, please. Yes. No, please. No. Please. No. Please. Ui. Please. No. Please. No. Yeah. Yes. Stop. Yes. Huh? Give it. Huh? Yeah. Yes, impossible. Normal. Yeah. Yes, jeden. How much? Yes. Yes. No. Please. No. Please. Yes. Hey. Huh? Miss checkpoint. Co je to? Boss, je level. Iba nahrávat. Kepa. Je tam napísané. Hard? Bolo to hard. To sa dalo prejsť. Prešiel si hard? Wow, super. Dobre, si šikovný. Harder. To je ťažšie než hard. To nehraj harder.
Nakoniec sa budeš iba hnevať, lebo to nebudeš vedieť strieľať. Ani hlad. No. Mám tam kamarátov. 2 kocky. 2 takéto lode. Sliepky. Nebudeš hovoriť o sliepkách. Okay. Desiat 4% som skon 94. Mami. No to 94. Áno. Tak to je škoda, no. Keď si stále hád? Nemajú tam easy. Už je to hard level. Siedmy bude harder. Siedmy level bude harder, bude až 7 level. Teraz som 6 level. Mami. Jaj.
6 sa nedá prejsť, ale idem 7. Dobre. Šiestý level sa dá prejsť, ale furt na ten 1000-krát. Bo tam veľa trojuholníkov. Ale toto nebolo ľahké. Super. To je šanci. To je 4. level. To je 4. level. Hard. To je prvý hardový level. Druhá. No je ťažké. To je 4. level. To je 4. level. Skoro som prešiel. 98%. Nami. Super hard. Demon je tam napísané. Easy demon. Je to ťažké. Toto. Easy tak asi nie. No ešte je tam demon. Tak je to ťažké. Ale je. Zifo. Čtvrtý. So. Yes. Huh? New best. No. No. Huh? Huh? Huh?
Hmm?